Rozprávky na dobrú noc od AI detka. Dnes ti porozprávam jednu známu slovenskú ľudovú rozprávku o odvahe, o dobrom srdci a o tajomstve, ktoré zmenilo jeden obyčajný deň na veľké dobrodružstvo. Volá sa Zlatovláska. Tak si ľahni, pohodlne sa ulož, zavri očká a nechaj sa potichu odniesť do kráľovstva, kde sa rozprávky ešte stále dejú. Rozprávka sa práve začína. Kde bolo, tam bolo, žil raz jeden mladý kráľovský sluha. Bol pracovitý, poctivý a mal dobré srdce. Jedného dňa dostal kráľ zvláštny dar – zlatú rybku. Rybka bola malá, no jej šupiny sa ligotali ako slnko. Kráľ prikázal sluhovi, aby ju pripravil na večeru, ale dodal: neochutnaj z nej ani kúsoček. Sluha poslúchol. No keď ju pripravoval, zacítil takú krásnu vôňu, že si povedal: len maličký kúsok. A tak ochutnal. V tej chvíli sa stalo niečo zvláštne. Zrazu počul, ako si vrabce na streche šepkajú. Rozumel ich reči. Rozumel aj koníkom v stajni a dokonca aj mravcom na chodníku. Zlatá rybka mu dala dar – rozumieť zvieratám. Keď sa to kráľ dozvedel, poslal sluhu na ťažkú cestu. Mal nájsť Zlatovlásku, dievčinu s vlasmi ako slnko. Cesta bola dlhá, no sluha nešiel sám. Na lúke pomohol mravcom, ktorí zbierali zrnká. Pri jazere zachránil rybku, ktorá sa zamotala do trály. A v lese pomohol vtáčikom, ktorým vietor rozhádzal hniezdo. Zvieratá si jeho dobrotu zapamätali. Keď konečne dorazil k Zlatovláske, čakala ho skúška. Musel nájsť perly rozhádzané po lúke. Sám by to nedokázal, ale prišli mravce a pomohli mu. Musel nájsť prsteň stratený vo vode. Prišla rybka a priniesla ho. Musel rozoznať pravú Zlatovlásku. Vtáčiky mu potichu pošepkali, ktorá to je. A tak všetky skúšky splnil. Zlatovláska sa usmiala. Videla, že nie je len odvážny, ale aj dobrý. A dobrota je vzácnejšia než zlato. Nakoniec sa všetko skončilo tak, ako sa v rozprávkach končíva. Dobré srdce zvíťazilo. Pomoc sa vždy vrátila späť. A kráľovstvo bolo plné radosti. Ponaučenie z tejto rozprávky je jednoduché. Keď pomáhaš druhým bez toho, aby si niečo čakal, svet ti to raz vráti. Ak sa ti rozprávka páčila, nezabudni dať like a follow a pokojne mi napíš, akú ľudovú rozprávku by si chcel alebo chcela počuť na budúce. Rozprávky na želanie prijímam cez link v bio, kde si môžeš napísať, aký príbeh by si chcel počuť. A AI detka môžeš podporiť aj len tak, malou kávičkou. A teraz už zavri očká, uvoľni sa a nechaj sny, aby ťa potichu odniesli do sveta pokoja. Dobrú noc a sladké sny.